Tyva, chod do piči. Ja už vieš, jak sa z duchovky noseli? Jebni ho na plece! Jebni ho na plece! Hej, to ukážeme. Ale bol by som to... Dva dozadu, jeden dopredu. Nie, pôjde, v tomu ide. Pôjde, no. Ako ľudia. Ako ľudia. Som rád, že si nám prišiel. Ako ľudia, drž ho a zakolier ako svinu. Stávaš ráno, si okej? Už to vypni. Bacha, keď schodíš. Jeden, dva. Trošku rovina, schodíš. Jeden. Á, dobre. Ťapi, išli babky na... Nám to ti dáva pozor ja. Daj ho dopredu.